Domáci sú pri puku. Na Bulli sa stavia už najproduktívnejší hráč z minulej sezóny Matúš Mucha. Bulli vyhral síce do rohu, ale tam ho hostia zatlačili. Teraz je pri puku Winkler za brankou, prenecháva Krausovi. Prihrávka a gól! Gól! Prvý gól domácich zaznamenal Filip Winkler. Tí hostia stále pri puku v útočnom pásme. Ale zatiaľ je ich hra iba v rohu, dostali sa na kruhy a gól. Hosťom sa podarilo vyrovnať. Hostia už sú v strednom pásme, opäť je ich kapitán. Dostávajú sa až do útočného. Myslím, že Faschingbauer tam je aj celú presilovku, 2 minúty. Áno, áno. Teraz nebezpečná strela, dorážka, gól. Domáci opäť inkasujú, takže veľmi, veľmi nepríjemná skutočnosť pre nich. Prečíslenie Plzne, rysujúce sa. Faschingbauer ide sám na brankára a 3-1 pre akademikov. Hostujúci kapitán nekompromisne zakončil, nedal v podstate domácemu brankárovi Neumannovi žiadnu šancu, keď po podvýražačku prestrelil všetko, čo mu stalo v ceste, tak... Že teraz rozhodca mal zapísať. Veľká šanca Kalináča. Lipovský Kalináč. A gól, nádherný gól. Je to 2-3 z pohľadu domácich. Skvelá práca Lipovského s Kalináčom. Títo skúsení hráči si dvakrát vymenili puk a bola z toho prekrásna. Prekrásny gól do prázdnej bránky, tu bol podľa mňa Frček absolútne bezmocný, už s tým jednoducho nemohol nič urobiť. Už je v strednom pásme, ale troška stratil rovnováhu. Už sa dostal do útočnej tretiny, just pri puku našeho Krausa. Tomu ale puk utiekol do stredného pásma, skvele ho tam vytlačil Filip Malota. Ale Kraus stihol všetkých predbehnúť a gól, myslím, že áno, je to gól. Krausovi sa podarilo vyrovnať. Vidíš, to porovnanie s Gaborinkom nebolo len tak pre nič. Myslím, pre Šimoniča to je veľká škola hrať s takým borcom ako je Lipovský, ale teraz zase získal Puga. Domáci sa dostávajú, Lipovský a gól! Domáci vedú 4-3. Viac ako 30 sekúnd pred koncom prostrednej časti sa dostal kto iný ako Lipovský do zakončenia. V tomto prípade Frček opäť nemal žiadny nárok, tak za chvíľočku nám začne posledná minúta stretnutia, tak diplomati stále držia jednogólové tesné vedenie, teraz výborne Lipovský a je pravdepodobne rozhodnuté, rutinersky si prehodil puk na backenda. Skvelý gól opäť. Frček bol absolútne bezmocný, diplomatom sa podarilo rovnú minútu pred koncom zvýšiť svoje vedenie na rozdiel Buchka. Mucha bol vytlačený do stredného pásma, teraz Mucha má šancu, príležitosť rozhodnúť definitívne. A gól! Viacerých faulov sa predsa len presadil. Takže otvára si skoro aj najproduktívnejší hráč minulej sezóny, Matúš Mavičký Mucha, ktorý zaklincoval vlastne posledný klinec do rakvy Plzne a myslím si, že domáci už v tomto stretnutí nič neodradí od víťazstva.